firmovku, ale táto príprava na firmovku spočíva v progresívnych metódach, predovšetkým internetovou evangelizáciou a preto za týmto účelom sa rozhodol pán dekan, že zriadi na fare internetové centrum, internetovú kaviareň. Pozrite sa, ako to dopadlo. Čau, kam ideš? Do planety. A ja idem do planety. Kam? Tam, na fare, nová ona internetka. Poď se mnou, za 5 kreditov na hodinu. Čo? A ja nemám žiadny kredit. Nevadí, ja som bol na oáze, poď, ja mám dosť, poď, ja ten zaplatím, poď. Máš ešte kredity? Jasné. Ja mám tiež, aj za mnou, na môj kredity, z toho dobre? Hej! Čo je? Prečo nejde iná stránka? Tam není žádne, tam sú tam iba jedna najlepšia www.soteria.sk, to je jediná najlepšia stránka, daj si ju. Dobre. Čo má byť? Ale myši tu nemajú Čo potom trieskaš? Čo je? Bezdrátovú myši, prosím, máte? Jasné, ale bude to za 5 kreditov. Nevadí. Pán dekán, myslím, že mali by sme mať nejakú bezdratovú myši. Minule som bol kúpiť, Tak to je by si to žiadam. Kámo, minuli sa tie kredity. Čo? Ja to samé mám. Konec, nula, stav. Daj, ale Ja nemám kredity. končíme, minuli sa kredity, chlapci.